Avar proti normandskému bojovníkovi. Sekera proti meču, kruhový štít proti mandli. A už to vidíte. Lamelová zbroj proti krúžkom. Rozhodcovia nejaké prvé zásahy. Takže prvý bod dostáva Kandych zo Sviatogoru. Mrštný ako opica. Výborne, rany padajú. Jedna, druhá, bam, bam, bam. Ale rozhodcovia zastavujú. A tak priznávajú ďalší bod Kandychovi zo Sviatogoru. Uvidíme. A problémy s výstrojou. Navrhujem zaviazať topánky. Pozrite sa. Služba rozhodcov nemá hraníc. Tá obetavosť. Veľký podles pre tohto mocného, veľkého človeka s veľkým srdcom, ktorý sa rozhodol pomôcť bojujúcemu. Hlasme boj. Teraz sa ukáže, či mrštný Avar prekoná obranu a tretíkrát. A je to tu, snaha na telo. A rukopašný boj, prechádzame na fyziku, na kontakt. A ktorý zásah platí, páni? Posledný ste uznali a bod získava Michal z Argylu. 2-1 pre avarského bojovníka.